Tomuto neuveríš, ale je to pravda. Tvoj vzťah je najpresnejším zrkadlom tvojho sebavedomia. Môžeš veriť, že si silná a že vieš, čo chceš, ale ak toleruješ vo vzťahu ponižovanie, potichu prehltáš urážky a hráš, že je to v pohode, tvoj vzťah ti práve ukazuje, kde má tvoje sebavedomie slabiny. Na začiatku si bola žena, ktorá sa smiala nahlas, mala svoje názory, chodila medzi ľudí a žiarila. A teraz si tichšia, obchádzaš témy, ktoré by mohli vyvolať konflikt, zdržíš sa komentára, aj keď veríš, že máš pravdu. A namiesto pocitu slobody si stále v hlave prepočítavaš, čo môžeš a čo radšej nepovieš, len aby z toho nevznikla ďalšia scéna. Možno si zvykla na jeho vtipy na tvoj účet, poznámky o tvojom tele, či o tom, čo si pokazila a dokonca aj na to, že by si mala byť vďačná, že ho vôbec máš. Raz útočí na tvoje sebavedomie, inokedy na tvoje schopnosti. Najskôr si sa bránila, potom si začala mlčať, pretože si pochopila, že hádky nič nezmenia. A dnes sa sama seba pýtaš, ako je možné, že som sa dostala až sem? Že zo ženy, ktorá vedela, kto je žena, ktorá sa bojí ozvať. Lenže dnes už vieš, že takto žiť nechceš. Vieš, že sa to samo nezmení, že už si dovolila, aby to zašlo priďaleko. Ak si pripravená to zastaviť, sebavedomá za jeden deň je pre teba. Pôjdeme priamo k tomu, prečo si to doteraz tolerovala. Zmeníme tvoje myslenie, naučíš sa reagovať tak, že už nikdy nebudeš tou, ktorá mlčí, keď ju niekto ponižuje, prehliada svoje potreby a ustupuje zo všetkého, len aby bol pokoj.